Poznáš ten pocit, keď zapneš Brawl Stars len na chvíľu v úvodzovkách, ale povieš si, že dáš si iba jednu hru a zrazu prejde hodina. Ale nie je to náhoda. Hra je spravená tak, aby ťa pri sebe udržala čo najdlhšie. Najväčšiu rolu pri tomto hrajú trofeje. Keď vyhráš, dostaneš ich a máš dobrý pocit. Keď prehráš, o ne prídeš a chceš ich získať späť. Tento jednoduchý cyklus ťa núti hrať stále dookola, lebo nechceš skončiť so stratou. Ja vám dneska poviem, prečo ťa Brawl Stars furt drží pri hraní. Poďme na to. Trofeje ti dajú jasný cieľ, mať viac, keď sa priblížiš k novému milníku, napríklad v vyššej lige. Máš silnú motiváciu pokračovať. Hra ti neustále ukazuje, že si takmer tam, čo ťa núti hrať ďalej. Toto. Keď vyhráš, dostaneš trofeje a si šťastný. Ale keď prehráš, o ne prídeš a to bolí viacej, než by si očakával. Práve táto kombinácia radosti a frustrácie vytvára silný cyklus, z ktorého je ťažké vystúpiť. Zápasy v hre sú krátke, to znamená, že problém je, že toto ešte jednu hru sa veľmi rýchlo zopakuje viackrát za sebou. Toto robí veľmi veľa hráčov. Takže preto ťa to drží furt pri hraní. Keď vidíš, že niekto má viac trofej ako ty, prirodzene chceš dobehnúť alebo ho prekonať. Tento tlak nemusí byť priamy, ale funguje veľmi efektívne. Keď vidíš niekoho v leaderboarde, že má viacej trofejí jak ty, chceš ho proste prekonať. A to znamená, že si postupne začínaš zvykať. Postupne sa hranie kvôli trofejám mení zo zábavy na zvyk. Už ani nejde o to, či chceš hrať. Jednoducho to, čo robíš automaticky, lebo nechceš stratiť progres. Napríklad svoj daily streak. Máš ho vysoký a preto ho nechceš stratiť. To ťa núti, aby si zapol každý deň Brawl Stars. Aby som to celé zhrnul, trofeje fungujú ako jednoduchý, ale veľmi silný systém motivácie. Kombinujú pocit úspechu, strach zo straty a túžbu byť lepší než ostatní. Práve preto dokážu hráča udržať pri hre oveľa dlhšie než plánoval. A to sa dostávame na záver videa. Skúsi občas aj ty dať pauzu alebo si nastaviť časový limit. Pomôže ti to udržať kontrolu nad hraním a nenechať sa ovládať systémom trofejí. Preto ťa to drží závislým. Majte sa, čaute.